Prievidze 4 výhry, 1 remíza, 1 prehra. No a Prievidza zatiaľ z 5 odohratých zápasov 4 výhry, 0 remíz. William Rakica či Sabol Jakubík s číslom 9, takže budeme to sledovať. Duel budú začínať hostujúci Levičania. Jakubík je presovaný, rovnako tak aj Matúš Bielik. Tu ale dostávajú. Hráči domácej Prievidze do bezpečia. Toto bol výborný pas, ktorý nachádza Fábia Torresa Iboru. Jeho strelecký pokus zatiaľ ale zblokovaný. Pre Levice to bola tá rozdielová remíza, čo sa týka výher, remíza, prehier. Vzhľadom na Prievidzu a to, že o ten jeden zápas a konkrétne o tú jednu remízu majú Prievidžania menej, tak práve s týmom Podpor Pohyb Košice, 4. tímom našej najvyššej súťaže 1-1. To bolo v Leviciach minulý týždeň. Prievidza si pripísala povinnú výhru proti makrotímu Žilina výsledkom 6-3. No a dnes nás čaká vyrovnaný zápas. Uvidíme, koľko nám dnes padne gólov. Ale keby to bol opäť remízový zápas pre Levice, tak by to nikoho neprekvapilo. Však hrá sa nám zatiaľ útočne z obidvoch strán. A pre Levičanov to bude prvý rohový kop, ktorý budú mať k dispozícii. Tak nakoniec ešte nie je zatiaľ len out Sabolca Jakubíka. Posiela loptu do predbránkového priestoru na zemi. Už bol Matúš Bielik s číslom 10, ktorý sa ešte snažil zakončovať. Zatiaľ ale neúspešne. Tu už Marko Delunas a Adam Vrábel. To sú dve stálice v prievickom drese. No a Erik Bielik pripisuje ďalší výborný zákrok. Tak toho poznáme. Nie len v tejto sezóne, ale aj v tej minulej. Vie veľmi dobre načasovať svoj výbeh proti strelcovi. A zmenšiť strelecký uhol. To sa mu podarilo pri úniku, ktorý nám predviedol Adam Vrábel. Hráč, ktorý v prievickom futsale pôsobil ešte pod názvom TNF Prievidza, neskôr Copy Leaders, ako sme to mohli sledovať teda v minulej sezóne. Od sezóny 23-24. Už ale teda pod názvom FSC Prievidza. No, zahrávať. Tu teda Levice, súboj Tomáša Bielika a Fábia Torresa Iboru. Úspešnejší pre hostujúceho hráča na palubovku už nám príde. Na strane Prievidze s číslom 10 Giovanni Paesano. Zahrávať ale opäť bude Adam Vrábel. Adam Vrábel bude pod tlakom, Tomáš Bielik tam ale nebol čas. No, zahrá si aj Tomáš Mičuda. Tento jeho pokus ale o dlhú loptu už úspešný nebol. No a práca opäť pre Erika Bielika. No a keď už sme boli pri Tomášovi Mičudovi, tak ten už má vo futsale taktiež toho nemálo. Za zmienku stojí pôsobenie vo futsalovom týme, ktorý už ale na slovenskej mape nevidíme. Aspoň teda čo sa týka futsalu. A to MŠK Žilina.
ale rovnako tak aj Miba Banská Bystrica a tie skúsenosti tam sú. No a práve Mičuda rozohrával ďalší útok cez Adama Vrábela, príde aj nepríjemné zakončenie, ktoré Erik Bielik opäť teda ale zvláda. No a Juraj Laco s číslom 12 má možnosť sa nám predviesť. Taktiež jeden z odchovancov prievidského futsalu. Spoločne s Adamom Vrábelom. Keď Giovanni Paesano bol ale neskoro v tomto súboji a uvidíme teda, či Andrej Bublávek alebo teda samozrejme v jeho blízkosti Peter Budáč bude ťahať kartu, zatiaľ ale nie. Rakica sa nám presunul na ľavú stranu palubovky. Bielik. Jeho prihrávka zachytená, dopredu môže ísť Paesano. Zvolil si Adama Vrábela, ten pôjde do kľúčky. Následne ale hľadal krížnu loptu. Na Giovanniho Paesana, ktorý pripíše ďalší akumulovaný faul. Tentokrát proti Dmitrovi Fedíkovi. Išiel tam rukami dopredu, toto je ale futsal a často sú podobné zákroky púšťané a je to samozrejme dovolené tu už, ale tá intenzita od Giovanniho bola trochu príliš. A Dmitro Fedík si správne vypýtal faul. Jakubík nakoniec nebude rozohrávať. Loptu prenechal Gabrielovi Švecovi. To, čo sa tam teraz udialo, bolo zaujímavé. Z nášho pohľadu sa zdalo, že lopta skončila v sieti. Ale pokračovalo sa ďalej v hre, tak zatiaľ teda stále priebežný stav 0-0. A Gabriel Švec bol pravdepodobne veľmi blízko streleniu otvárajúceho gólu. Ale nestalo sa tak, na lopte opäť domáca Prievidza. Adam Vrábel v ďalšom úniku zastavený veľmi dôrazne Gabrielom Švecom. Prievidzania však ostávajú na lopte. A Levičania sa musia venovať v defenzíve. Dobrá lopta od Vrábela. Giovanni Paesano sa nachádzal na zadnej žrdi. Ale prišla aj adekvátna reakcia hostí. No a tu už Filip Jančula číslom 4. Zahrávať rohovíkom. Vysoká lopta na zakončenie na prvú. Lacovi to ale nesadlo. Ale lopty sa predtým dotkol Jakubík a hlavne jeho zásluhou. Teda neprišlo nejaké nebezpečné zakončenie. Perfektný pás od Vrábela. Jančula je ale v ťažkej pozícii medzi tromi hráčmi. Už kľúčkovať nedokázal, no a teraz nedorozumenie medzi prievidskými stálicami, Lacom a Vrábelom. Lavice budú striedať celú štvoricu. Napravo už Tomáš Bielik, ktorý Prievidžanom hrozil v rámci svojho prvého striedania. Teraz ho čaká jeho druhé v rámci tohto duelu. A okamžite štartuje dopredu, tu je ale Dmitro Fedík, ktorý zahadzuje veľkú príležitosť. Veľká škoda pre Levice. Ale zatiaľ ukazujú, prečo sú vyššie v tabulke, i keď, ako sme si v úvode spomenuli, tak len o ten jeden zápas, ktorý majú k dobru. A konec koncov práve o tú remízu z posledného kola proti Košiciam. O jeden bod teda naviac nad Prievidzou. 13 bodov Levice, 12 bodov pred 8. kolom. A Prievidza. Dmitro Fedík, Laco nešiel do hlavičkového súboja. Bielik sa snažil nadviazať. Opäť Tomáš Bielik s číslom 77, ale veľmi dôrazná rozohrávka. A Erik Bielik bol v bráne. Otázkou je, či aj lopta. Ale ani tento gól teda bol platný.
keď sa mohlo zdať, že už bol za čiarou. Ale útočne sa nám hrá zatiaľ na obidvoch stranách. Opäť vysoká lopta, ktorá má nachádzať Juraja Laca. Ten sa ale zatiaľ oťukáva v dnešnom zápase a do tých zakončení, ktorých ho jeho spoluhráči vyzývajú. Sám zatiaľ tak úspešne nedostáva. Jančula už je rozbehnutý. Príde strelecký pokus. Giovanni Paesano na zadnej žrdi. Ale korigoval loptu opačným smerom, ako si zrejme predstavoval. A bude napádať a Juraj Laco tesne potom, čo som spomenul, že sa mu dnes v tých zakončeniach úplne nedarí. Tak okamžite otvára skóre tohto zápasu s číslom 12 Juraj Laco. No a Prievidžania idú do vedenia a to znamená, že idú v tabulke práve v tomto momente nad druhé levice. Ale budú mať stále o jeden zápas menej od svojho tabulkového konkurenta. A v minulej sezóne to teda Prievidzi šlo. Boli tam aj nejaké tie zahraničné akvizície. Vďaka tomu partnerovi, ktorého sme mohli vidieť aj v názve futsalového klubu. Do tejto sezóny sa nám to ale aj zmenilo a zmenilo sa to hlavne v závere minulej sezóny, kde Prievidza veľmi pekne konkurovala majstrovskému Mimelu Lučenec. A práve na konci sezóny. Tá krivka v rámci výkonov Prievidze začala klesať dolu. A dotiahli sa nám tam hráči z Metropoly Východu, Podpor Pohyb Košice, ktorí ale tiež asi nezažívajú sezónu podľa predstav. Zatiaľ pre Košice 4. miesto za Prievidzou a Levicami. No a práve v tomto dueli sa hrá o veľmi dôležité body. Čo sa týka prvej štvorky, Tomáš Mičuda. Z brány vystúpilo, čo si vyššie ďalšie zakončenie prievidského tímu. To bol tiep pán tam, ktorý zakončoval strelou špicom. To ale nedokázal úplne ideálne usmerniť, no a je to niečo, čo vo futsale funguje, rýchla a nepríjemná strela pre golmana, pokiaľ však letí do priestoru brány. To sme ale v tom poslednom pokuse určite nevideli. Na Erik Bielik pre tentokrát zasahovať nemusel. Levice idú do pressingu, no a Juraj Laco radšej pustil loptu mimo hraciu plochu, zahral to na istotu. A pre Prievidzu by to mohla byť ďalšia príležitosť. Juraj Laco hľadal veľmi šikovne pána pred bránou súpera. A prihrávka však adresáta nenašla. A tu už to zrejme rohový kop bude. Hostujúce Levice a Zverencov. Milana Chudého zakončenie vysielal Ivan Drozdov. Zatiaľ neúspešne ďalšia rozohrávka. Levičanov Jakubík, Gabriel Švec. Ale prepadol, no a Prievidza ide okamžite do rýchleho protiútoku. Tentokrát ale zatiaľ neúspešne. Uvidíme však, čo nám prinesie. Rohový kop, no a prináša nám ďalší gól. To bol s číslom 14 Fabio Torres Ibora, ktorý našiel správne miesto na zakončenie. Ten pás bol ideálny pomedzi dvoch hráčov. Milimetrová lopta. A zakončenie koniec koncov do prázdnej. Takto sa má hrať futsal a to
sú pozície, ktoré chcete smerom dopredu hľadať, kedy už brankár nemá akým spôsobom zareagovať. To bol presne tento prípad, no a Fábio Torres Ibora strieľa druhý gól veľmi dôležitého zápasu, ako pre Prievidzu, tak aj pre Levice. Tu je. Či už v zápasoch Extraligy, alebo aj v rámci minulej sezóny v juniorskej Extralige. A samozrejme vie ísť aj tvrdo do súboja, ale často je za to trestaný kartovými trestmi. Však dúfame, že levický kapitán má veľmi dôležitá súčasť týmu Levice bude môcť pokračovať, pretože keď je treba, tak Rakica to vie zobrať na seba, vie si nájsť pozíciu na zakončenie. Ako ho často vidíme, ako najnižšie postaveného hráča, tak budeme to ale sledovať. Prievidza však s tretím faulom v prvom polčase. Šiestý faul znamená samozrejme pokutový kop 10. A to by mohla byť veľká šanca pre Levice na zníženie. Koniec koncov 6,5 minúty za nami a 3 fauly. Majú na svojom konte domáci hráči. Vidíme tam aj trénera domáceho týmu Romana Sedlárika komunikovať s jedným z arbitrov. A konkrétne teda s Petrom Budáčom. Sa nachádza na tej našej bližšej strane. Náš Bielik okamžite zastavený Markom Delunasom pri snahe o únik. A Prievidza vystupuje o čosi vyššie. Filip Jančula je najvyššie postaveným hráčom. Ešte tam vytvoril možnosť na prihrávku aj Erik Bielik, hostujúci golman. Ale Levice sa rozhodli smerom dopredu. A ďalšie zakončenie z domácej strany. Mohlo to byť už 3-0. Prievidza si môže pripraviť ďalší útok Jančulová, ale nie úplne ideálna prihrávka. Poďme však sledovať, čo vymyslí Paesano. Nakoniec bojoval len out. Ale Prievidza tak môže pokračovať. Adam Vrábel, Marko Delunas, Giovanni Paesano a Filip Jančula. Momentálne na palubovke na domácej strane. Mitro Fedík. Rovnako ako Ivan Drozdov. Keď Mitro Fedík je v levickej zostave o čosi dlhšie, tak reprezentant Ukrajiny. A to v juniorských kategóriách, ktorý bol momentálne faulovaný. Doplníme, že juniorský tým do 19 rokov sa neprebojoval na Euro 2023. V každom prípade ako Mitro Fedík s číslom 8. Ivan Drozdov s číslom 14 sú reprezentanti. Teda zatiaľ v juniorských kategóriách jedná sa o mladých hráčov, ktorí majú samozrejme to najlepšie ešte pred sebou. Na lopte už ale Pavol Gabaš. Však budeme sledovať, čo vymyslí. Nakoniec to bude pohyb z jeho strany. No a zakončenie na seba vzal William Rakica, ktorý bol nakoniec ošetrený a našťastie. A to nebolo nič vážne.
Mičudová rozohrávka. A to gesto Juraja Laca bolo jasné. Na 2 góly jednoducho nestačí a Prievidza bude chcieť viac a budú chcieť hrať smerom dopredu, čo je samozrejme pre všetkých, ktorí sledujú dnešný duel, či už v Prievidskej City Arene alebo na Nike TV. Pozitívna správa, že budeme sledovať veľa útokov a snáď aj veľa presných zásahov. Na lopte William Rakica, ktorý zachytil kombináciu domácich. Dmitro Fedík na stred. A toto je presne ten priestor, o ktorom som hovoril. William Rakica si vie správny čas zbehnúť smerom do stredu, vypýtať si prihrávku a dostať sa za obranu. Teraz pôjde ale Rakica do blokov, nepodporil to však Pavol Gabaš dobrou kľúčkou. Bol tam ešte Tomáš Bielik, Rakica v zakončení, William Rakica znižuje na 2-1. No a potvrdzuje to, čo sme si o ňom povedali. Či už pri tom faule, ktorý tam na neho bol. Ale aj keď sa nám vrátil späť na palubovku, toto je niečo, v čom William Rakica jednoducho vyniká. No a trochu to podcenil Adam Vrábel, ktorý bol pomerne vysoko, ale tam mali reagovať iní hráči. Jeden z hráčov prievidskej defenzívy bol už stiahnutý na bránkovej čiare a nemohol sa tak teda zapojiť do obrany, čo Rakicovi vytvorilo priestor. Ale nič to samozrejme neuberá na tom, že tú pozíciu si kapitán Levic vie veľmi často zvoliť správne. A opäť Prievidza v powerplay, Adam Vrábel nedostal sa k streleckému pokusu. Bol tam Matúš Bielik s číslom 10 pripravený. Na to reagovať, to je ale dobrá rozhrávka dopredu, možno aj strelecký pokus Mičuda. Výborne zasahuje na lopte, ale stále Levice a Prievidza tak musí brániť. Sa ponúka Sabolc, Jakubík. Ale vystreliť nedokáže. Adam Vrábel to vrátil veľmi dobre. Práve v defenzíve pri svojom poslednom útoku bol veľmi podobne zastavený. To však dokázal vyriešiť. No a lopty sa dožaduje Gabriel Švec. Andrej Bublávek to ale videl celkom jasne. A lopta prisúdená Prievidzi a Tomášovi Miečudovi. Pani Paesánov nasadil jasličky, ale už nedokázal pokračovať Jančula zastavený. Stretla sa tam ale dvojica malických hráčov. Svietia ti kontrolky, keď si v obraze? A zahrávať bude teda opäť Juraj Laco, ktorý si dáva na čas zatiaľ, ale počítaný nie je. Až teraz 5 sekúnd na rozohrávku, zakončenie, krásna lopta na zadnú žrť. Kde číhal s číslom 7 Adam Vrábel. A ako ho našiel Fábio Torres Ibora, o tom nemusíme ani rozprávať. Ďalšia ukážková prihrávka od Fábia Iboru, na ktorú Levice mali nárok. A na lopte opäť Levice, Rakica pod seba, ale už si pýta loptu. V strede palubovky. Dostal sa k nej však Tomáš Bielik, Gabaš, Dmitro Fedík, až späť Gerikovi Bielikovi. Poďme sledovať, či to bude pokus o powerplay. Priestor tam nebol pre Erika Bielika, tak si vybral Pavla Gabaša, ktorého ale tak trochu zašil, keďže na ňom bol Fábio Torres Ibora. A musela tak jednoducho prísť strata lopty. Juraj Laco pre Iboru, ale tá následná narážačka už
už ideálna nebola. Tak Tomáš Bielik si rozohrávku zopakuje. Teraz ten tlak ale není taký dôrazný. Z strany Prievidze, Paesano tam síce bol, ale toho priestoru na prihrávku bolo dosť. No a Paesanov pokus zastavený Dmitrom Fedíkom. A hovorí niečo v sluchatkách? A máš spätnú? A prišlo aj ďalšie zakončenie od Prievidze. Tak uvidíme, Lavičania majú dvojgolové manko, v rámci prvého polčasu opäť faulovaný William Rakica, tentokrát ale Adamom Vrábelom. Ja nemám spätnú. Mi musíš povedať, čo hovorí. Rakica si zvolil Fedíka. Spoločne s ním ešte Pavol Gabaš v tej zadnej línii, teraz už ale Levice rozbiehajú svoj pohyb. Svoj útok smerom dopredu. Dmitro Fedík, na ňom Paesano. Adam Vrábel je pred Pavlom Gabašom a teraz to majú Prievidžania rozostavené veľmi dobre v tej defenzíve. Priestor na krížnu loptu sa tam nenachádza. Fedík tak musí sám. Nakoniec bol zdvojený ešte tečovaná lopta Williamom Rakicom, ktorý si pýta rohový kop. Ale neprichádza zahrávať, bude Tomáš Mičuda. Zrejme niečo pripravené. Signalizoval tam číslo 3. Uvidíme čo. V prípade Prievidze znamená trojka. No, mala to byť lopta pre Fabia Torresa Iboru na ľavú stranu. A to jeho gesto bolo taktiež jednoznačné. A očakával skôr loptu vzduchom za obranu. To už sme dnes videli v úvode tohto zápasu. Torres Ibora si zbehol za defenzívu a dostal veľmi presnú loptu od Tomáša Mičudu, z ktorej sa ale skórovať domácej Prievidzi ešte vtedy nepodarilo. Odtedy sme videli ale 3 góly. Juraj Laco, Adam Vrábela, Fabio Torres Ibora. Dokázali streliť 3 góly. FSC Prievidza na strane futsal týmu Levice redukoval na 2-1. Kapitán William Rakica, ale odvtedy sú Levičania zatiaľ bez zuby. Delunas za jeho pokus. Ale bez teču od niekoho z Levičanov. Erik Bielik a lopta do nohy pre Williama Rakicu. Súboj dvoch kapitánov. Na Rakicovi je Delunas. Ale Dmitro Fedík si vypýtal loptu do pohybu, ktorá aj prišla, no a opäť z brány vystupuje Tomáš Mičuda. Ideme v spodnej časti obrazovky a bude to ďalšie powerplay Prievidze. Dvojgólové vedenie jednoducho s verencom Romana Sedlárika nestačí. A pred domácimi tribúnami idú za ďalším gólom. Mičuda, dobre naznačil prihrávku. Giovanni Paesano, Juraj Laco. Paesano zatiaľ strieľať nebude, Rakica proti nemu vystupuje na toto. Giovanni Paesano čakal, ale ten pás nebol presný a tento odkop už sa obávam bude príliš vysoko. Až na strop Prievidskej City Areny. Levice to využijú na striedanie celej štvorice. Zabol Jakubík, ktorému sa lopta vráti späť. Na ňom sú ale dvaja hráči. Jančula už ale za Erikom Bielikom nepokračoval. Nie som si úplne istý, prečo sa teraz prerušovalo. Tak bol to 6. faul, ale mimo záberu našich kamier, obávam sa. No a keď sme si po 6,5 minútach spomínali, že Prievidza má 3 fauly a že je to pomerne dosť, vzhľadom na to, že ani polovica polčasu nebola za nami.
Tak som tým narážal presne na podobnú príležitosť, ktorú Levice môžu dostať. Na lopte Tomáš Bielik proti Tomášovi Mičudovi. 12 minút a 13 sekúnd za nami v rámci prvého polčasu, no a každý ďalší faul Prievidze bude znamenať podobnú príležitosť z desiatky. Tomáš Mičuda má možnosť samozrejme vystúpiť vyššie a zmenšiť ten strelecký uhol, čo určite využije. A rozhodcovia si situáciu skorigovali pred zakončením Tomáša Bielika, ktoré bolo presné. 3-2 a dramaticky vyrovnaný zápas, ktorý sa dal očakávať. Bude pokračovať, tých faulov bolo jednoducho priveľa na domácej strane a Prievidzu to môže ešte mrzieť. Tomáš Bielik premenil. A odchádza teda opäť prestriedať. Konec koncov prišiel len na samotnú exekúciu. Toto nebol presný pás od Marka de Lunasa, našťastie. Giovanni Paesano zareagoval včas. Juraj Laco pôjde individuálne, hľadá prihrávku a na ňu výborne zasahuje defenzíva, no a emócie. Tie tam je samozrejme vidno. Opakujem, 13. minúta prvého polčasu. 1-10, ktorú premenil Tomáš Bielik. 6 faulov už je na konte Prievidze, no a už to začína byť pomerne vyostrené. Tak či onak, zmerenci Romana Sedlárika idú do ďalšej powerplay. Opäť s Tomášom Mičudom, ktorý má presnú prihrávku. A verím tomu, že sa nebude báť ani zakončiť domáci golman. Pokiaľ na to bude priestor, Sabolc Jakubík výborne vystúpil a takmer vybojoval príležitosť pre Levice, respektíve tá príležitosť tam bola. Ale už neprišla úplne presná prihrávka. Sabolc Jakubík to skôr očakával do nohy. Ale prišla tam vysoká lopta, no a Levice pritvrdzujú. A v týchto súbojoch Marko de Lunas tam mal samozrejme niekoľko faulov. V tomto prípade bol ale sám faulovaný. Na lopte ale opäť Levice. Jakubík sa už nedostal k tejto príliš dlhej prihrávke, no a Giovanni Paesano môže zahrávať. Ale predtým v zostave futsal týmu Levice niekoľko, či už William Rakica, alebo Pavol Gabáš, veľmi skúsený hráč levického futsalu. A jedno z tých tradičných mien, ktoré tam vidíme. Už ale Prievidza, no a to bolo veľmi pekné. Mám tam jeho únik, ale veľmi rýchlo zastavený. Tomáš Bielik bol faulovaný. No a to, čo som spomínal, tak uvidíme ďalšiu desiatku. Bol to s číslom 6 Filip Jančula. A žltá karta pre Filipa Jančulu, domáceho hráča so šestkou. No a ako som spomenul, tak tých hráčov, ktorí môžu ísť do týchto situácií, je niekoľko. Na levickej strane samozrejme aj Dmitro Fedík, ktorého som nespomenul. Ešte stále mladý hráč, ale ukazuje veľký talent a po minulej sezóne aj veľkú skúsenosť, ale v týchto momentoch by to mohlo byť trénerovi Milanovi Chudému a Leviciam trochu na škodu. Na psychiku určite nie je jednoduchý moment. Tak prvá príležitosť na vyrovnanie teda Dmitrom Fedíkom nebola premenená. Adam Vrábel bol potiahnutý Dmitrom Fedíkom. No a bude to žltá karta na opačnej strane. S číslom 8. Pardon, Dmitro Fedík. A tu je to absolútne bez debaty.
Tá karta musela prísť a v podobných situáciách, kedy si hráč pomôže podobným spôsobom, tam arbitri jednoducho neváhajú. Či už sa jedná o najvyššiu súťaž alebo o nižšie súťaže. V rámci futsalu tu je to absolútne bez debaty. Adam Vrábel vo vyloženej príležitosti len proti Erikovi Bielikovi. Dmitro Fedík to tu prehnal, Milan Chudy okamžite prestriedal. Po jednej žltej karte, teda na obidvoch stranách, Adam Vrábel nastrelil len múr. Mrakica sa nemusela ani pohnúť. Dokázal ubrániť Mičuda na stred, Marko Delunas dokázal ešte loptu poslať do krídla. Tu ale nie je veľa priestoru. Nepríjemné zakončenie na brvno. Andrej Bublávek rozpažil. Toto nemohol byť gól. Na tých príležitostí veľkých šancí sme už dnes videli niekoľko. Kedy gól nakoniec ale platný. Platný nebol a rozhodcovia museli byť pozorní. Odchod do bezpečia v podaní Prievidze. Bielik asi veľmi nebude chcieť zahrávať, ale nakoniec je to teda rozohrávka od brány, takže bude musieť. Keď aj hostujúci golman zaváhal, či sa náhodou nejednalo o out v tomto prípade. Tomu ale tak nebolo. Tomáš Bielik pod seba. Pavla Gabaša, ale prichádza aj strata na levickej strane. No a Prievidza z powerplay. Dmitro Fedík sťahuje nižšie. To však neznamená, že levice nebudú napádať. Sabolč Jakubík, ale prepadol za Marka Delunasa. Dmitro Fedík výborne proti Pajesánovi, no a levice nám začínajú ožívať. Samozrejme v rámci prvého polčasu stále majú tu možnosť po každom faule. Príležitosť na desiatku. A dá sa očakávať, že keď sa dostanú na loptu, tak si tie fauly jednoducho budú pýtať. Nedokázal teraz prestreliť defenzívny blok Fabio Torres Zibora. Ale tú rozohrávku si Prievidza zopakuje, tentokrát trochu inak. Lopta nachádza Adama Vrábela, ktorý chcel faul, rovnako tak ako domáci tréner Roman Sedlárik, čo sme mohli počuť v tých ruchových mikrofónoch. Však ale neprichádza jedine tak odkop. No a do príležitosti sa medzi tým dostáva aj Fabio Torres Zibora. Jeho zakončenie ale vysoko nad. Laco zastavuje pokus o rýchly únik. Čo teraz mohol chytať do ruky Giovanni Paesano, ale neprihral do ľahkej pozície Torresovi Ziborovi. Dmitro Fedík, Pavol Gabáš, jeho kľúčky. A následne hľadal Tomáša Bielika. Pavol Gabáš si vychutnal Tomáša Mičudu, ale zahadzuje veľkú príležitosť. Tak toto je veľká škoda. No, Sabolč Jakubík tiež nebol nadšený. Videli sme ho tam hráč číslom 9, ktorý bol taktiež absolútne voľný. A možnosť samozrejme na prihrávku a na zakončenie. Do prázdnej brány. Mičuda tam už ležal. No, pískaný faul levickým hráčom, konkrétne teda s trojkou Gabrielovi Švecovi. No a máme tu podobnú situáciu ako po faule na Adama Vrábela a žltej karte Dmitra Fedíka spred pár minút, kedy sa Adam Vrábel rozhodoval zakončovať napriamo, ale nastrelil len dvojitý múr hostujúceho týmu. Adam Vrábel to bude skúšať opäť. Zasiahol múr, ale tentokrát lopta šla dobrým smerom. V tej pravej žredi, kde bol ale pripravený Dmitro Fedík, ktorý teraz vypomohol Erikovi Bielikovi v bráne hostí.
Máša Mičudu. Ale tentokrát nepresný. Trofedik sa musel posunúť o čosi nižšie. Tá pre Gabriela Šveca. Erik Bielik zariskoval, ale vytvoril priestor Rakicovi. Ten sa už dokázal vrátiť Fabio Torres-Ibora, ale nie včas na to, aby sa do tohto súboja zapojil. Trofedik a Adam Vrábel, dvojica mladých hráčov, ale veľmi nadaných, ktorých vidíme často v tých vzájomných súbojoch. Už ale Matúš Bielik nestačil na to, aby zachytil prihrávku, no a Levice. Som chcel povedať, že zostanú napádať. No, potom prerušenie, ktoré potreboval William Rakica a úpravu výstroje. Zálevičania vrátili do defenzívy, rovnako tak aj Dmitrov Fedík. A opäť teda súboj s Adamom Vrábelom na opačnej strane, ktorého dokázal predskočiť a zobrať mu loptu z ideálnej pozície na zakončenie. A je to niečo, čo sme mohli očakávať a na čo sme sa koniec koncov mohli aj tešiť v rámci takéhoto dôležitého zápasu, aký dnes sledujeme medzi druhým a tretím tímom. Hlavice teda so štvrtým faulom. Prividza ich mala. Podstatne viac. Teda 7 v prvom polčase. Tu už sme to mohli vidieť. William Rakica si išiel po faul. A videli sme aj tú následnú komunikáciu, ktorá tam prebehla. A Peter Budáč na tej našej bližšej strane dal najavo Rakicovi, že všetko videl. A že v tomto prípade sa o faul nejednalo. Tuto bolo od hostujúceho kapitána až príliš naivné, ale jednoducho musia to Levičania skúšať. 6 naakumulovaných faulov na domácej strane a tie fauly si budú musieť pýtať ešte v závere prvého polčasu, kde je času stále dosť, koniec koncov. Ale Levice musia myslieť aj na svoje nedovolené zákroky, keďže zatiaľ 4. Na strane futsal týmu Levice Fedík versus Vrábel. A Fedík neposlal ideálnu loptu pre Rakicu, ktorý ale ocenil tú myšlienku. Ohroziť už ale nemohol. Hrávka Tomáša Mičudu. Giovanni Paesano späť a Juraja Laca na opačnej strane. Paesano. To bol čistý zisk lopty. William Rakica spoločne s ním v úniku Pavol Gabáš, ale neúspešne. Príležitosť pre FSC Prievidza. Juraj Laco nenašiel prihrávku. Dmitro Fedík nebojí sa ísť aj cez dvoch hráčov. Už je tam ale prítomný Filip Jančula. Giovanni Paesano taktiež zdvojovaný. Pavol Gabáš sa nám ale posunie o čosi vyššie. Teraz už však musí ísť s Tiepom a Pantánom. A Jančula veľmi tvrdo odniesol ten súboj, ktorý sme mohli vidieť na tej zadnej autovej čiare. A odchádza nám krývajúc v tomto momente z palubovky jeho striedajúca dvojička, teda Fabio Torres-Ibora s číslom 14 sa nám vráti späť do hry. A Prievidza medzi tým môže len čakať na tento odkop. Vrátia sa späť na loptu, o čosi v nižšej pozícii, ako sa nachádzali predtým, ako bol zasiahnutý Filip Jančula. Erik Bielik. A domáca Prievidza potrebuje, aby tento polčas čím skôr skončil. 1,5 minúty. Tam ešte faul kľudne prísť môže.
A to je niečo, na čo Levice proste jednoducho čakajú. Takže uvidíme. Pavol Gabaš, zatiaľ len prihrávky do bezpečia v podaní hostí. Bielik sa nám presunie na ľavú stranu. Ale lopta šla mimo hracej plochy práve od neho. Giovanni Paesano. Jeho rozohrávka. Pre Juraja Laca. Mičuda. Je tam. Konca rozohrávka Rabonov, ktorá mala ale pomerne presný smer. Však hráča, ktorý mohol pokračovať, tam Pavol Gabaš zasiahol v tom súboji. O faul sa ale nejednalo. Respektíve nebol pískaný. Giovanni Paesano. Jeho dlhá lopta. Juraj Laco. Skúša to na zadnú žrť. Príliš prudká lopta, ktorú tam ale vyslal. Následovať bude oddychový čas futsal týmu Levice a teda trénera. Často posiela dlhé lopty smerom dopredu. Vidíte, či tomu bude tak aj v tomto prípade. Bude ale previdza Marko Delunas. Tiež veľmi nepresné, hrá sa o posledné sekundy. Ktorých zrejme nebude mnoho. Kica bol siahnutý k zemi. Je pompám Tánhom, ale nebude to stačiť na faul. A príležitosť bude mať teda Tomáš Mičuda. Ten volí rozohrávku na krátko. Giovanni Paesano sa snaží, ale o dlhú loptu len do rúk Erika Bielika. Tomáš Bielik, Mitro Fedík takmer so stratou. Ale Tomáš Bielik je v príležitosti, kde môže zakončovať. Avšak neúspešne, no a tu už Tomáš Mičuda naznačil, aký bude jeho zámer v závere prvého polčasu. A tu naozaj môžeme očakávať dlhú loptu, ktorá smer mala. Ale cez brániacich Levičanov to jednoducho neprešlo. Tomáš Bielik z pravej strany s číslom 77, center. Pred golmana, ktorý ale už zakončenie znamenať nebude, no a prvý polčas nám teda priniesol 5 gólov, 3 na strane Prievidze, presadili sa Juraj Laco, Adam Vrábel. Dámy a páni, začína nám druhý polčas. A okamžite reaguje Erik Bielik veľmi dobrým vybehnutím. V podstate nahradil svoju defenzívu. No, ale Levice nám ostávajú na lopte. A budú aj pokračovať zásluhou Tuša Bielika s číslom 10. Gabriel Švec. A snaha o rýchly protiútok. Dobrá prihrávka. Ale dalo sa samozrejme aj zakončovať. A mohol sa o to zrejme Ivan Drozdov pokúsiť. Ale jeho myšlienka samozrejme určite nebola zlá. A bola. Príležitosť tam mal Adam Vrábel. A Levice s ďalším faulom, to bude už druhý.
v rámci druhého polčasu. No a vieme, ako prišiel ten kontaktný gól práve v tom prvom a to po 6 fauloch a po 10, ktorú premenil Tomáš Bielik a dokonca mohlo byť vyrovnané. Mitro Fedík svoj pokus z 10 zahodil. A okrem toho si vyslúžil v rámci prvého polčasu aj žltú kartu. Marko Delunas. Jeho pokus len do múru, dokonca na dvakrát. Výborne Matúš Bielik, ktorý sa do súboja ešte dokázal zapojiť. Delunas. Nevymyslel ale dobrú prihrávku. Medzi tým nám tam padá na zem Matúš Bielik. Ale o faul. Odovzdať Levičanom späť, tak sa aj deje. Rozohrávať bude Erik Bielik loptou, ktorá bude príliš dlhá. Napriek tomu, že tam zbiehal Mitro Fedík, tak bude hrať Prievidza. Adam Vrábel už tam je pripravený, má tam aj Marka Delunasa a na opačnej strane Tomáš Mičuda, ktorý ešte váha, či pôjde do toho powerplay. Koniec, ale zatiaľ bez Tomáša Mičudu. Bol tam ale tiep Nathan bohužiaľ sám. A tak opäť levická snaha vyrovnať. Mitro Fedík tentokrát nie proti Adamovi Vrábelovi. Ale zatiaľ dostatočne ďaleko od prievidskej brány. A to aj po tomto súboji, ktorý už bol, ale mimo palubovky striedanie, ktoré sa snaží Prievidza využiť Adam Vrábel. Ale len nastrelil Pavla Gabaša. Adam Vrábel. Juraj Laco, jeho kľúčka, na ktorú ale neskočil Tomáš Bielik. No a snaha o protiútok po podaní lavicu, to bude Laco len kontrolovať. A Tomáš Bielik už to nevydržal. A Laco tam postrčil, ale stále bez faulu. Prievidza v rámci druhého polčasu. Levice už majú na svojom konte zatiaľ 2 fauly. Juraj Laco pod tlakom. A Bolč Jakubík sa ale pošmykol. Nakoniec ale myslím vybojoval zohrávku autu. Je to tak. A Mitro Fedík, mladý hráč pôvodom z Ukrajiny. Tam už nejaký ten signál naznačoval svojim spoluhráčom. Fedík ide do blokov, ktoré sú pre Pavla Gabaša. Spoločne s ním Rakica tam vytváral priestor, ale to zakončenie nebolo dostatočne razantné. Adam Vrábel ale získava loptu, no a stačilo to na zakončenie. Fabiovi Borovi Torresovi a tam je úplne jasné. Čo sa snažili naznačiť a to, že Erik Bielik tam mal zákrok, ale bude to práve
Levický brankár, kto bude rozohrávať. Veď snaha o dlhú loptu, tentokrát pre Gabriela Šveca. Ale znova to skúša Adam Vrábel z ľavej strany. Bol zastavený Drozdov, to ešte vrátil. Tam sa bol Jakubíka a ten by bojoval. Ďalší aut opäť z pravej strany. Zahrávať bude Gabriel Švec. Giovanni Paesano. A jeho dobrá reakcia, tam už sa ale počíta. Levičania to však stihli čas, Švec už ale včas zakončovať nebude. Mičuda sa mu tam vrhol pod nohy. A zastavil tak levický útok. Predu sa snaží dostať Prievidza. Pán tam vyhral súboj. Zapracoval dobre aj Filip Jančula. To ešte dokázal poslať pod seba. Ale sledovať budeme Ivana Drozdova pri jeho úniku. Však na Paesanovi stroskotal. Rovnako tak ako Jančulov únik, ten ale bude mať pokračovanie. Rozohrávanie autu. Juraj Laco. Ale odovzdaná lopta hlavne, ale priestor na striedanie pre aspoň niekoľkých hráčov Levíc, ktorých sme videli odísť. Prievidza ostáva s tou štvoricou. Sme sledovali stále na palubovke Jančula, Laco, tam a Vrábel. Pavol Gabaš. Ten dostal ešte jednu loptu nakoniec, ale boli zadovku. Sabol Jakubík. Pavla Gabaša, tomu lopta odskočila do priestoru, kde sa vyskytoval Filip Jančula. A opäť teda príležitosť pre domácich. Vyskúšal to teda aj Mičuda z vlastnej polovice. Ale nasledovať bude rýchla rozohrávka, ktorú odvrátil Juraj Laco. Rakica ale videl, že tá lopta je veľmi presná. Smerom na neho ten súboj už mal, ale proti dvom domácim hráčom. A tam nemal nárok obstáť. Toto je však výborná prihrávka. Pavol Gabaš nastrelil pravú spojnicu. Tak, vyrovnanie bolo zase o čosi bližšie. Pozrime sa na to ešte raz. Rakica vedel presne, čo robí. Čakal na ten pohyb levickej jedenáctky. No a nechýbalo veľa. A mohli sme vidieť vyrovnanie. To sa ale zatiaľ nedeje. Stále Prievidza vo vedení. Avšak len o jeden gól. Opäť Mičudová lopta na tú pravú stranu. Pardon, Erikova Bieliková lopta na pravú stranu. Ich má veľmi presné. Či už to bolo na Gabriela Šveca v úvode polčasu. Videli sme aj v prvej polovici podobné prihrávky. No a teraz našiel Viliama Rakicu, ktorý mal ale problém so spracovaním. Tu už je však Dmitro Fedík. Lopta na zadnú žrť. Viliam Rakica strieľa svoj druhý gól v dnešnom zápase. A myslím, že oslavoval smerom na domácu lavičku. Fantastický útok, naozaj ukážkový. Dmitro Fedík na pravú stranu. A Rakica bol v tom správnom priestore. Tu brankár nevie nejakým spôsobom reagovať. Aj Milan Kudík, ktorý oslavoval so svojím kapitánom.
Zrejme si tam vymenili pár slov, ale už tam bol arbiter Peter Budáč. Ktorý ho poslal späť do jeho priestoru a teda pred hlavičku hostí Dmitro Fedík. Ktorý síce nepokračoval, ale bude zahrávať. Tak nakoniec nie. Tu si vezme Tomáš Bielik. Dmitro Fedík ešte späť pod seba. Na necelých 14 minút. Toto bol jednoznačný faul Juraja Laca. No a za podobné niečo sme videli žltú kartu. Uvidíme ju aj teraz. Tretia žltá karta v zápase. Druhá. 26. minúte napomínaný žltou kartou domáci hráč číslo 12 Juraj Laco. Juraj Laco teda ku gólu pripisuje žltú kartu. Dve karty teda Prievidžania. Tú prvú sme videli v prvom polčase. A dostali ju Filip Jančula s číslom 6. Na opačnej strane je to Dmitro Fedík s kartovým trestom a s nepremenenou desiatkou zatiaľ v rámci tohto zápasu. Do vyrovnania ale prišlo. Levický tým, Rakica. A opäť sa snažil ísť na to sám a rozhodne nie zlý pokus. Priestor, z ktorého už bolo veľmi ťažko prihrať a nemal veľa hráčov voľných, avšak priestor na strelu sa tam rozhodne ponúkal. Tých musí byť opatrný. Spomenuli sme si, že má už žltú kartu. Ale tento súboj bol teda absolútne v poriadku. Priebežný stav 3-3. No a záver súboja. O druhé miesto v tabuľke. Po kole v 8. bude teda ešte zaujímavý. Vrábel pomedzi dvoch hráčov, ale dokázal sa obtočiť. A prihrávka na správne miesto. V tej pozícii, v akej sa nachádzal, to určite nemal jednoduché. A mali sme ten detailný záber k dispozícii. Rakicu už tlačil čas pri tej rozohrávke. A bohužiaľ sa mu lopta štiary posunula. Pravidlá znejú jasne a teda lopta pri zahrávaní musí byť presne na čiare. Pár rokov dozadu stačilo, keď sa lopta nachádzala za čiarou, čo bol presne tento prípad. Ale dnes už je to inak a Rakicu. A rovnako tak aj futsal tým Levice to stálo. Stratu lopty a príležitosti a nejaký ten útok. Raz ubránil Ivan Drozdov. Mičuda bude napádaný. No a mimo záberu kamery faul Pavla Gabaša. A rovno pred zrakom Andreja Bublávka. Fabio Torres sa musí posunúť o čosi nižšie. Ale to patrí. To platí aj pre Dmitra Fedíka. No a Milana Chudého už vidíme na hostujúcej lavičke niečo vysvetľovať práve Rakicovi. Kapitánovi hostia, veľmi skúsenému hráčovi, ktorý dnes má na svojom konte 2 presné zásahy. Ivan Drozdov. Ziskom lopty chcel ísť individuálne, cez ktoré sa však neúspešne. Delunas na Adama Vrábela, ten mu posiela výbornú prihrávku. Blízko autovej čiary, no a nasledovať bude aut Marko Delunas na istotu pod seba. Adam Vrábel a Dmitro Fedík, tak ten súboj z prvého polčasu pokračuje. Delunas šikovne bojoval teraz aut a myslím si, že sa bol Jakubík pomerne blízko. Ale tá rozohrávka išla úplne iným smerom a tak sa bude pokračovať. Mičuda pre Adama Vrábela. Pred bránkovom priestore Marko Delunas, ktorý tam očakával prihrávku, ktorá ale neprišla. Súboj sme úplne nevideli v tej autovej čiare, ale
Gabriel Švec to tam nezvládol úplne ideálne, levice však môžu hrať. A ďalšia lopta k pravej čiare smerom dopredu. Ale ten prvý dotyk robí problém napriek tomu, že tie lopty sú veľmi presné. Tak ani Matúš Bielik, ani Dmitro Fedík, a konec koncov ani William Rakica z podobnej rozohrávky, respektíve z identickej. Erik Bielik tie lopty mierí presne na jedno miesto a s jasným zámerom. Napriek tomu ale to spracovanie na levickej strane zatiaľ není natoľko dostatočné v rámci druhého polčasu v prípade menovaných hráčov, ktorí boli v podobnej príležitosti. Fedík, Drozdov. Ani Rakica tam nedokázali nič vymyslieť. Teraz to bude ale rozohrávka v ťažkej pozícii. Prievidžania sú vysunutí o čosi vyššie. Tu si ale pýtal Matúš Bielik, aj ju dostáva. No a toto už je samozrejme ideálnejší priestor na rozohrávku. Gabriel Švec nastrelil brániaceho Fabia Torresa a nasledoval len odkop do bezpečia. Giovanni Paesano. Jeho dobrá kľúčka ešte si pomohol so svojím golmanom. Už ale Matúš Bielik a faulovaný. Sabolž Jakubík, žltá karta pre Fabia Torresa Iboru. No a hrať budú hostia. Dmitro Fedík. Čakal na pohyb Giovanniho Paesana, spravil to výborne. Ale pozíciu na strelu už nemal, bol príliš z uhla. A tak hľadal práve Williama Rakicu. Ničudá sa ale dostatočne natiahol na to, aby zasiahnuť dokázal. Pavol Gabáš, Dmitro Fedík, dve petičky a ukážkový útok, na ktorom konci bol Pavol Gabáš. Ten útok však bude pokračovať. William Rakica posiela loptu pred bránu. Kde bol Dmitro Fedík a obrana Prievidze. Pri tomto tlaku mala nárok. Paesano sa tam stretol s Mičudom. Pri snahe zabrániť tomuto útoku. Tak dve veľké šance. Tá druhá ale o čosi väčšia. Ktorých sa lavice dostali. No a do tej druhej hlavne zásluhou Dmitra Fedíka. Samozrejme tým, ako dokázal prečítať zámer Prievidze. Od Tomáša Bielika skôr len odkop smerom dopredu, keďže toho času už Tomáš Bielik nemal veľa na rozohrávku. Ale tlačiť budú aj Levičania. Tesne pred polovicou druhého polčasu a dokonca aj úspešne. Snaha Petra Budáča zrýchliť tú hru, keďže nikto z hostujúcich hráčov nemal záujem ísť na rozohrávku. Erik Bielik, veľmi presná lopta pre Rakicu. Ten si vytvára priestor, ale nestačilo to, aby sa otočil smerom k bráne, ktorú mal po svojej lavici. Erik Bielik veľmi jednoznačne. Dával najavo, čo chce zahrať, nestihol. To ale včas, no a toto je nepríjemné pre hostí, ktorí získali nakoniec to vyrovnanie a ešte pomerne skoro. V druhom polčase. A tu sa dalo čakať, že príde oddychový čas. A samozrejme na strane domácich. Tam to uvidíme. 5-členný múr. Daniel Levic, Adam Vrábel, ale nenamieril presne. A timeout v rámci druhého polčasu nebol plne ideálne zužitkovaný. Drozdov ešte sklepával a bol prekvapený, že sa Dmitro Fedík nachádza o čosi bližšie. Pretože tá hlavička bola
Presne tam, kde mala byť mierená Drozdov. Tentokrát zakončoval a v tomto momente sa skôr volila. Respektíve ponúkala. Prihrávka na Dmitra Fedíka, ten bol voľný na zadnej žredi. Drozdov ale už strieľal v páde. A túto situáciu plne pod kontrolou nemal. Ďalší pokus od Erika Bielika opäť do pravého rohu hracej plochy. Tento už bol ale príliš dlhý pre Viliama Rakicu. Pavol Gabaš sa nachádza najbližšie v rozohrávke. Lopta je stále v hre. Dotkla sa nám stropu, ale a tak dopredu môže ísť z levice zákrok Mičudu. Fedík nebude včas na odrazenej lopte. Veľmi rýchlo to tam ale Erik Bielik môže vrátiť späť. Pavol Gabaš. Hľadal Viliama Rakicu do nohy. Ten bol ale pripravený Giovanni Paesano. Končenie aj z prievidskej strany, ale veľmi jednoduché pre Erika Bielika do stredu. Na dosah golmana. A na strelca mal Erik Bielik jednoznačne. Ideálny výhľad. Ďalší pokus je Pantán. Tento už ale Erikovi Bielikovi ani len nedoputoval. No a tak ešte jedna rozohrávka, Erik Bielik vyráža, je tam Adam Vrábel v blízkosti Tomáša Bielika a Erika Bielika. Je to teda out, nebude to roh, ale zahraté to bude veľmi podobne. Giovanni Paesano mierí ale vysoko nad. To vyzeralo, že Erik Bielik bude hrať na krátku, ale nakoniec to mal byť opäť Viliam Rakica. To mal byť na konci tejto vysokej lopty, ten nám ale z palubovky odišiel. Rovnako tak ako niekoľko hráčov. Nastupuje Mateusz Bielik, Gabriel Švec. Stále na palubovke Ivan Drozdov. A na lopte už Sabolčiak, Kubík, ale s nepresným pasom. Na opačnú stranu Marko de Lunas. Aj Paesano. Marko de Lunas dostáva Prievidzu opäť do vedenia. Kapitán FSC Prievidza. V ideálnej pozícii na zakončenie. Uvidíme prihrávku od Adama Vrábela. De Lunas s výbornou kľúčkou. Prešiel za chrbát Matúša Bielika a ten už nemal nárok, aby sa do tohto súboja dostal. Prievidza Levice 4-3. 31. minúte sa domáci majú vedenia strelcom gólu kapitán mužstva Marko Gabriel Švec. Číslo 8. 4-3. Matúš Bielik, myslím si, že faulovaný. Prievidza ale môže pokračovať. Erikovi Bielikovi teraz výborne vypomohla defenzíva. Tá z predbránkovej čiary odkopnutá. Teraz to ale Erik Bielik vynahradil. Týmto skokom do súboja stále Ivan Drozdov. Už je na ňom de Lunas, ktorý naopak vytvoril priestor pre Tomáša Mičudu. Aby pohodlne loptu zachytil. Sa na to ešte raz Gabriel Švec na správnom mieste. A pozor na únik Levic. Výborný Tomáš Mičuda. Kázal odvrátiť golmana. To z Banskobystrickej Miby. Prievidze nemá až tak ďaleko.
Lavice budú musieť hrať, tam už Andrej Bublávek počíta sekundy na rozohrávku. Dmitro Fedík má tam bloky. A Marko Delu nás fauluje. Tretí aktuálny faul Prievidza. Dmitra Fedíka. Dnes už niekoľký tvrdý zákrok, či už na jednej alebo na druhej strane. Je taktiež pripravený na pohyb. Páskovič si prihrávku bude pýtať. Dnes teda nie len vytváral priestor na to zakončenie, ktoré nasledovalo a ktoré Tomáš Mičuda dokázal vytesniť. Nárohový kop. Roman Sedlárik z lavičky diriguje defenzívu. No, rozohrané ideálne. Dobrým príkladom je Tomáš Drahovský, slovenský reprezentant, ktorý z podobných lôb z rohového kopu vie zakončovať či už v španielskej La Lige, alebo práve v drese našej reprezentácie. A golmanom to robí veľké problémy, tu ale ohrozenie prísť nemohlo prísť. Levice s tretím faulom, Prievidza taktiež 3 fauly v druhom polčase. A rozohráva Marko Delunas. Je tam, snaží sa to riešiť obhodením braniaceho Dmitra Fedíka. Ale neúspešne. Pavol Gabaš dostane prihrávku späť. Už bol ale Fabio Torres veľmi blízko. A zahrá si tak aj Erik Bielik. Teraz už ale Marko Delunas hľadá prihrávku. Síce na 2-krát, možno na 3-krát, ale Fabio Torres Ibora strieľa dnes už druhý gól. V rámci tohto duelu celé to vypracoval Marko Delunas. Fabio Torres hodnotiť ako úspešné. Viete, že sa nám Prievidza, tak ako tomu bolo v rámci minulej sezóny, ale samozrejme s legionármi, ktorí boli v tíme. A samozrejme aj s trénerom zo zahraničia. Sa dokázali držať na tom druhom mieste, na konci sezóny prišli nejaké tie problémy. Čo sa týka partnera a sponzora, ktorého mal Prievidský futsal aj v názve týmu. No a tam tie výsledky začali pomaly upadať a príležitosti sa chopili hráči Podpor Pohyb Košice. Dnes už ale na lavičke Prievidze teda Roman Sedlárik, ktorý má históriu v prievickom futsale. Ale teda s tímom žien FSC Prievidza. A dobre si vedie aj pri mužskej zostave. Aspoň teda zatiaľ. No a ak to takto pôjde ďalej, tak po 8. kole sa Prievidza ujme. Druhého miesta v rámci Nike Futsal Extraligy. Čuda pre Adama Vrábela. Dlhý pas, ktorý bol ale prerušený. Ale prichádza dobrý zisk a aj strelecká pozícia. Strely sa tam vrhol Giovanni Paesano. Ale Erik Bielik predviedol ďalší zo svojich výborných zákrokov. A práve preto sa na neho Levice môžu spoľahnúť. Levická rozohrávka pod tlakom. Lopta už bola mimo hraciu plochu, je to tak? Nejaký problém na strane Erika Bielika. A každá minúta v rámci seniorskej extraligy
bude určite devíza. Ako pre neho samotného, tak aj pre naše reprezentačné výbery. Samozrejme, tých mladých golmanov nemáme až tak veľa v rámci našej najvyššej súťaže. A tak uvidíme, čo Daniel Jakubík to dueli, ale púšťa späť teda Erika Bielika, ktorý bude v poriadku. Aspoň teda zatiaľ. Tam ale už pripravený aj William Rakica v modrom drese a no ale více sa pokúsia dostať sa do powerplay. Samozrejme čo najskôr. Privíčania sa zatiaľ môžu sformovať v defenzíve. Hrávka Pavla Gabaša, Dmitro Fedík. Kde sa nám nachádza William Rakica, zrejme na ľavej strane. A v rohu palubovky Dmitro Fedík. Teraz už pás na Williama Rakicu. Ten má na dostrel hat-trick v dnešnom zápase. Rovnako tak ale aj Fabio Torres Ibora. A opäť Rakica. Aj pozorný tréner Roman Sedlárik, ktorý to celé sleduje. A snaží sa komunikovať s hráčmi na palubovke. Opäť Peter Budáč neváhal popohnať tú rozohrávku. Lopte levice, a to je zrejme niečo, čo uvidíme pomerne často v rámci powerplay. Revíza čaká ale na ten ideálny moment, kedy môže vystúpiť proti rozohrávke. Nejakú tú chybu. Alebo nie úplne ideálnu prihrávku, ale tie sú zatiaľ perfektné. V podaní Levičanov. Každá jedna lopta presná, každá jedna do nohy. A to je to, čo môže viesť k vyrovnávajúcemu gólu. Ten ale neprichádza po tomto zakončení. Nasledovať bude rohový kop. Tomáš Bielik bol strelcom. A v powerplay budeme pokračovať. Dmitro Fedík s Tomášom Bielikom na pravej strane. Priestor na krížne prihrávky je ale dobre pokrytý. Mičuda bude zakončovať cez celé. Tam je Dmitro Fedík, ktorý s tým počítal. Myslím si ale, že strela od domáceho golmana do priestoru brány. Pavol Gabáš, Fedík. Ale proti takto dobre organizovanej defenzíve je to ťažké aj v powerplay. Rakicové zakončenie. Adam Vrábel štartuje dopredu. Adam Vrábel míňa prázdnu bránu. Adam Vrábel je jeden z tých hráčov, ktorý vždy stojí za zmienku. A v tejto sezóne nie je tomu tak absolútne bez debaty. Od úvodu sezóny nám predvádzal výborné individuálne výkony a všimlo si to teda aj vedenie našej najvyššej súťaže. Samozrejme po prvom mesiaci na najvyššej súťaže to nachádzala aj vysoko, čo sa týka tabulky strelcov. A konec koncov Adam Vrábel bol hráčom mesiaca september našej najvyššej súťaže. A tie výkony z jeho strany sú stále veľmi dobré. Mičuda chceli sám cez Dmitra Fedíka. No ale tentokrát neúspešne. Sabolč Jakubík. Dmitro Fedík.
ale tam jednoducho nie je. Bude poslať krížnú loptu. A to tempo nie je vysoké zo strany Levíc, stačilo to ale na zakončenie. Williamovi Rakicovi. A aj toto máš Mičuda, ktorý obstreluje tú vzdialenejšiu tribúnu. No a pozor, Pavel Gabaš mení na pozícii flying keepera. Práve Williama Rakicu. Mohlo sa zdať, že sa vráti Erik Bielik, ale nie, bude to powerplay. Tentokrát ale s Pavlom Gabašom, ten hrá na inej pozícii ako kapitán Rakica. Toho sme mohli vidieť v ľavom rohu. V tomto prípade je tam ale Dmitro Fedík. Možnosť na zakončenie, lopta je v bráne. A nie som si istý, či to bol Tomáš Bielik, alebo Ivan Drozdov. Zdá sa, že to bol ale Drozdov. Pri tej komunikácii s rozhodcom Petrom Budáčom. No, ťažko povedať z tohto uhlu pohľadu. Dmitro Fedík, nemyslím si. Sa v tejto situácii nenachádzal, ale taká informácia nám prišla z Prievidskej City Areny. Znížené na 5-4 v každom prípade. A tu by malo nasledovať powerplay. Pavel Gabaš. To bude teda opäť. Drozdov. A Pavel Gabaš očakáva väčší pohyb. Mičuda. Bude zakončovať cez celá, ale veľmi nepresne. Pavel Gabaš nepresnou rozohrávkou a zrejme sa Erik Bielik vráti teda späť. Času nie je veľa, 2 minútky a pár sekúnd. Ešte k tomu majú Levice na vyrovnanie. Jedenkrát sa im to dnes už podarilo. Taktiež to bolo dvojgolové vedenie 3-1. Z ktorého dokázali znížiť na 3-2, dokonca vyrovnať na 3-3. Prievidza ale nadviazala 2 gólmi, no a toto je možno tá príležitosť, na ktorú Levičania čakali. Marko Delunas ju ale prerušuje. Vráblová prihrávka, nenájde ani Delunasa, ani Fabia Torresa Iboru. Sa bude ťahať žltá karta. Marko Delunas. A je to štvrtá žltá karta na strane Prievidze. Marko Delunas, Fabio Torres Ibora, Filip Jančula a Juraj Laco, títo všetci dnes videli žltý kartový trest. Levice zatiaľ len s jednou. To v podobe Dmitra Fedíka, hráča s číslom 8, ktorý bude veľmi dôležitý v nasledujúcom útoku. Fedík sa presúva na stred, Gabáš pre Jakubíka. Pavel Gabáš, Sapolč Jakubík. Tomáš Bielik z pravej strany. Videli sme, že v powerplay to Levice vedia a dokážu byť efektívne. Musia to ale zopakovať, pokiaľ chcú pomýšľať na nejaký ten bodový zisk. Dmitro Fedík, fantastická lopta, ktorú Jakubík bohužiaľ nestihne. Pás ale namierený presne. Tam naozaj nie je čo vyčítať. Jakubík už nedokázal nadviazať pohybom včas. Vrábel, tam ale Drozdov. Zareagoval včas Bielik, chce opustiť bránu. V tomto prípade už aj môže, ale zrejme sa bude musieť veľmi rýchlo vrátiť späť. Takže Juraj Laco. Rozohrávku. Ale to smerom dopredu, tam sú dvaja Levičania, zakončenie, Sapolč Jakubík tesne
Pri pravej žrdi. Pod nohy Giovanniho Pesana. Čudová rozohrávka od brány, ďaleko. Smerom dopredu. Erik Bielik tam naskočil. Začala posledná minúta stretnutia. Do Filipa Jančulu a je to vyrazený dých hostujúceho golmana. A pohotová reakcia Tomáš medzi Jančulom a Erikom Bielikom. Dôležitý moment pre Jakubíka. Adam Vrábel dokázal podstreliť mládežníckeho reprezentanta Slovenska vo futsale. Jakubík sa ho snažil ešte zmiasť pohybom, ale neúspešne. No takto. Tam Vrábel pozdravil tribúny svojím druhým gólom. Na palubovke je Pavol Gabáš, no a tuto bude musieť byť absolútny vabank. A veľmi rýchly, konec koncov 30 sekúnd, necelých už len 25 majú Levice. Mitro Fedík, Pavol Gabáš v strede. Medzi Vrábelom a Lacom. Laco zachytáva, Gabáš ešte ale zasiahol čas. Sabol Jakubík. Pokus o strelu zrazený. Rajom Lacom. No, bola to ruka domácich. Podľa signalizácie Andreja Bublávka, dokonca 5. akumulovaný faul. Ale stále ďaleko od brány. Prievidza by to mala zvládnuť, Levice nemajú dostatok času. Kompletné vyrovnanie, no a takýmto zakončením to nepôjde. Adam Vrábel má pred sebou prázdnu bránu, nebude to presné zakončenie. Rovnako ako William Rakica, aj Fabio Torres Ivora, tak aj Adam Vrábel. Má nabehnuté na hat-trick, zatiaľ 2 góly Adama Vrábela. A dnes nám opäť raz predvádza výborný výkon. Ale na istotu pod seba. Na Mičudu. Posledné sekundy ešte Ivan Drozdov, ktorý sa snaží ísť dopredu, ale neúspešne. Tu sa ale ešte bude pokračovať, Prievidžania už ale vedia, že berú 3 body do tabuľky a že sa posúvajú na druhé miesto v rámci našej najvyššej súťaže. Ale Levice majú stále zápas k dobru a môžu to veľmi rýchlo vrátiť späť. Mičudové vyhodenie. Takže by to Drozdovovi ešte stačilo na strelu. To síce áno, ale nebude to presné zakončenie. FSC Prievidza ide na druhé miesto za Mimel Lučenec. Levice ostávajú stále na tom 3. A zaslúžili sa o to. Juraj Laco 1 gólom, 2 pridal Adam Vrábel, Fabio Torres Ivora s 2 gólmi a Marko Delunas s 1 presným zásahom. Za Levice sa dokázali presadiť 2-krát Rakica, Dmitro Fedík 1 strelený gól a nepremenená 10. 10 ale premenil Tomáš Bielik. A dnešný duel nám teda končí víťazstvom domácej Prievidze nad Levicami 6-4. Od nás je to dnes všetko. Ja vám ďakujem za sledovanie, no a vidíme a počujeme sa určite pri ďalších zápasoch. Nike Futsal Extraligy prajem pekný zvyšok dnešného večera a príjemný začiatok víkendu. Dovidenia.